4. október 1990. Tento dátum sa natrvalo zapíše do dejín Spišského biskupstva. V tento deň bol slávnostne znovu otvorený Spišský seminár a bohoslovecká vysoká škola v Spišskej kapitule, kde na celých dlhých 40 rokov zamrel život a osirela Spišská katedrála. V túto pamätnú sobotu 4. októbra 1990 zajasala katedrála radostným spevom Veni Sancte za prítomnosti slovenského arcibiskupa monsignora Jána Sokola a rezidenciálneho spišského biskupa monsignora Františka Tondru, ako aj ostatných biskupov a vzácnych hostí. V aule Spišského seminára po slávnostnej svätej omši sa uskutočnila slávnostná akadémia, kde opäť zavial duch radosti a nádeje, že po mnohých rokoch trpkého útlaku znovu sa toto miesto stane semenišťom vzdelanosti, dobrá lásky a tiež aj vyhňou pevných charakterov. V tejto krátkej ukážke vám predstavíme aspoň letným pohľadom nových obyvateľov v Spišskom seminári, ktorí sa tu pripravujú na svoje budúce povolanie medzi svojím slovenským ľudom. V jednej modernej piesni spieva mládež: ideme smelo k výšinám. Áno, cítime to všetci. Po dlhej dobe úpadku a duchovného marazmu potrebujeme znovu ísť hore, vyššie. Mnohí mladí ľudia si dali ozaj vysoký cieľ, kňazstvo, cestu za Kristom. Pedagogická porada na bohosloveckej vysokej škole. Kaplnka a študovňa sú dve najdôležitejšie miesta pre adeptov kňazstva. Denne sa zhromažďujú niekoľkokrát na tomto mieste, kde v tichu a rozjímaní pod vedením svojich duchovných vodcov pestujú svoj duchovný život, aby v ich srdciach obraz živého Krista bol stále zreteľnejší. Nie je to ľahká úloha. Ľahko je rozkazovať iným, ale veľmi ťažko sebe. Tu sa majú učiť rozkázať sebe, naučiť sa ovládať, aby potom mohli viesť druhých. Ako je potrebné sprevádzať a podporovať ich svojimi modlitbami.
študovňa a prednášková sieň je druhým dôležitým miestom pre tých, ktorí sa chcú darovať Kristovi úplne. Majú sa stať služobníkmi evanjelia. Preto zošľachtené srdce potrebuje nevyhnutne aj bystrý a pohotový Veď úloha, ktorá ich čaká, je veľmi náročná. Za dlhé roky náboženského útlaku a systematickej ateizácie vo veľkej časti nášho národa sa vytratilo to najlepšie – úcta k Bohu. Preto neraz bude treba trpezlivo presviečať rozumovými argumentami, aby potom osvietený rozum pomohol otvoriť srdce človeka Kristovi a tak aj spáse. Na sviatok svätého Mikuláša bohoslovci pripravili bohatý a pestrý kultúrny program, z ktorého tu vidíme krátku ukážku. Svedectvo od biskupa rímskeho o mužovi tomto. Ešte raz ťa prosím, vysved nám ho za biskupa. Verím, že svedectvo tvoje pravdivé je a je aj Petrovým nástupcom potvrdené. No pýtam sa, Mikuláš. Tu som. Povecnú a apoštolskú. Tohľa je viera moja. Ducha, aby si mohol plnosť Ducha Svätého obsiahnuť.
Primi berlu znamenie pastierskej služby a dávaj pozor na celé duchovné stádo, v ktorom ťa Duch Svätý ustanovil za biskupa, aby si spravoval Božiu cirkev. A ako biskup nestratil svoju obetavosť a dobré srdce. Pomáhal, zachraňoval, a to rovnako v hmotnej i duchovnej oblasti. Tými, alebo inými slovami, či budeme veselí, sa ukáže v nasledujúcich chvíľach. Po vážnej časti totiž začína druhá polovica nášho večera, v ktorej sa zúčastnia prvý, druhý, tretí a usporiadajúci štvrtý ročník. Svojich bratov vidíte, ste tu síce najmladší, ale najslobodnejší.